na iných hráčov, ktorí budú mať pred sebou nielen fantastický kanadský tím, ale aj zaplnenú Scotiabank Center. Hlavný rozhodca Mark Ivert hodil buly, ktoré znamená, že sa začalo posledné štvrťfinále pred našou bránkou. Ešte si to ale Kanaďania rozhadzujú. Na malú chvíľu sme boli dezorientovaní vzadu. Podarilo sa nám získať puk napokon. A tu je obrovská šanca Bedarda, ktorý otvára skóre. V 7. minúte najproduktívnejší hráč juniorského šampionátu Conor Bedard zaznamenáva svoj 19. bod, 7. gól. Do stredného pásma. Tu sme mali puk, kedy sme ho mohli poslať cez modrú čiaru. Tu druhýkrát, to sa nám nepodarilo. Všetci hráči už boli smerom dopredu a Bedard v pozícii, v ktorej sa hráč jeho kalibru nezvykne miliť. Už keď sa dostal puk Bedardovi, vyzeralo to naozaj veľmi zle. Ani Adam Jan nemal prakticky žiadnu šancu proti tomuto obrovskému talentu, ktorý je podľa tých papierových prognóz v tomto veku na úrovni Conora McDavida. Bedard, Wright. Ale dopredu môže ísť Repčík. Repčík v oslabení, rúti sa na krátku bránku Repčík. Nie je to gól. Druhý náš nájazd v prvej tretine. Tuto máme možnosť vidieť cez Zellwegera k tomuto uniku. Aj keď bol pod tlakom, išiel do krátkej kľúčky backhandom popod betóny. Ale kanadský brankár tam mal svoju okejku. Tomáš Milič to zastavil ľavým betónom. Áno. Neprešlo to medzi betóny. V Halifaxe vyhrali naši seniori jeden duel proti Norsku v základnej skupine. Otmen. Vyskúšal to z uhla, Gajan neudržal puk, Kanaďania idú za dorážkou, Wright dorážal, ale Gajan odolal. Pretože bola veľmi účelná. Obetón na dorážku, respektíve na lapačkovú stranu, ale malo to ísť smerom na betón a potom ešte si ju dokočoval kanadský hráč. Ale potom dobre zapracoval aj Mišiak hokejkovo. Minútu na ľadovej ploche, podobne ako Funtek pri oslabení. Aj Repčík tam je celý čas. Zellweger. Krížna prihrávka, veľmi hlboko k bránkovej čiare. O tome zakončuje a Gajan chytá. Odovať veľkému kanadskému tlaku. Veľmi dobrý presun Gajana. Myslel som si, že budeš menovať. Minule to bol Vranov na Toplov. Áno. I sú tam opäť. Pozor na krížnu prihrávku, je to gól. Dylan Kanter využíva presilovú hru, Kanada vedie 2-0. Nevedeli niečo vymysleť, pretože to posunutie puku cez ľudský priestor, cez spodného hráča, krížom cez brankovisku na žiadnu ženskú tam už sme si to neusledovali a neukočirovali. Asistencie pre Otmena a toho, koho netreba menovať. Conor Bedard opäť s kanadským bodom. 44% úspešnosť presilových hier. 4 góly z 9 ponúknutých príležitostí. Úspeli sme na buli. Petrovský. Jeho buli. Šimon Nemec zakončí gól! Gól po 3 sekundách. Šimon Nemec! 1-2. Expresne rýchlo využitá početná výhoda. A žijeme. Žijeme proti Kanade, pretože znižujeme na 1-2. Po vyhratom, čisto vyhratom v hádzovaní treba pochváliť servaca Petrovského za to buli a strela Šimona Nemca, mal priestor, mal čas pozrieť sa, urobiť pár krokov vpred, strelou zápestím, aj keď bola tečovaná, to nám vôbec neprekáža, znižuje. Druhý gól nášho kapitána na juniorskom šampionáte. Celkovo pre Šimona Nemca 5. kanadský bod a potrebovali sme takto, aby sa prebrali naši lídri, alebo aby neskôr prebrali, aby zdvihli tú zástavu. Petrovský s Mešárom pri Mantinelli, ale už idú dopredu Kanaďania v trojici proti Šimonovi Nemcovi. Pozor na túto príležitosť, napokon je z toho strela a gól od Zeka Ostepčuka. Prepadli sme a Kanaďania to trestajú. Avla Funteka, tu bol ten kľúčový súboj, ktorý sme nezvládli, prehrali a preto sa Kanaďania traja vyrútili. Žiadne špekulovanie, žiadna prihrávka, jednoducho strela. A bohužiaľ opäť Kanada v dvojgólovom vedení. Bol to ideálne Ostepčuk k žrtke. Adam Gajan vyrážačkou nedosiahol na strelu hráča Vancouveru Giants. Hráč
hráča, ktorý by sa mal postupne presadiť v Otave. Ťažkú prihrávku, nátny Repčík, môže ísť dopredu, dvaja na jedného, Repčík, má tam Bača Repčíková, kľúčka, ale už je za brankou stále, však Repčík pred brankou, Bačo, gól! Robert Bačo, 2-3, druhý gól pre Roberta Bača na majstrovstvách sveta, opäť je to len jednogólový rozdiel, výborná akcia Repčíka s Bačom a sme späť v zápase. Ročný chlap, ktorý už má čo to odbrankané, absolútny pokoj, trpezlivosť do poslednej chvíle. No a mne sa nechcem byť škodoradostný, ale dobre pozerá na Conora Bedarda, ktorý je na kolenách. A Bačo si veľmi dobre odstúpil z brankoviska. No a toto sme chceli. Bedard sa takouto žabkou dostal až do brankoviska, ale nezastavil strelu Roberta Bača po asistencii nášho najproduktívnejšieho hráča. Peter Repčík so 6. kanadským bodom, 3. asistencia. Dvaja Kanaďania sa tam prirútili. Treba upratať puk Funtekom, aspoň mantinelu. Zellweger. Del Mestro. Zvrta Libora Nemca. Zazvonila žrtka za Gajanom. Ten je v rozklaku. Puk stále živý v brankovisku. Má ho Gajan. Fú, tak odvolali sme. Mali sme aj šťastie. Tok pred našim brankárom. Najmä tento pohyb pri modrej čiare, ktorý zmiatol nášho hráča. Ten bol dôležitý, pretože ten puk potom išiel na nášho brankára. Do žrtky. A potom obetavosť všetkých bránci, všetkých piatich hráčov v blízkosti Adama Gajana. Vydýchol som si aj preto, že Libor Nemec potom nezalahol puk v brankovisku. To by znamenalo trestné strieľanie. Vyúci pokus našich vydolovať puk. Kanadania využili početnú prevahu na to, že môžu rozohrať. Clarková rozohrávka, dvaja na jedného, veľká šanca, žrtka po strele Benkíra. Kým? Výborná pasáž našich, tu ešte raz žrtka. Z momentov, kedy sme neboli. Teraz rukou zastavil strelu Sikoru. Obrovská škoda, ale sme pri puku v útočnom pásme po úspešnom buli. Filip Mešár. Ale Mešár pred rakovou Lira! Libor Nemec dáva gól! Libor Nemec vyrovnáva na 3-3! Druhý gól v zápase Libora Nemca. Milič tretíkrát inkasuje a 8 minút 35 sekúnd pred koncom tretej tretiny je stav proti Kanade vyrovnaný 3-3 v Halifaxe. Absolútne zaslúžené a logické vyústenie tých posledných momentov a nášho tlaku. Kanaďania v panike, prehrávajú osobné súboje. Skvelá práca Filipa Mešára. Libor Nemec v jeho kancelárii. Fú, 3-3. Navyše Clark vyrazil brankárovi Miličovi hokejku a Libor Nemec už v brankovisku vedel, čo má urobiť s pukom, tak ako Robert Bačo v druhej tretine. Teraz už v ideálnej pozícii, áno. Cez dvoch kanadských hráčov. Teraz sa on upokojí, teraz sa nemôžeme podľahnúť tomuto, aj keď sa radi pozeráme na to, ako žijeme a celá striedačka je v eufórii, ale 8 minút 35 sekúnd. Strela, ktorú Funtek zrazil na vlastného gólmana. Sikora naberá rýchlo, zade dopredu Sikora. Oči sa veľa dvoch hráčov, Sikora si počkal, Mišiak! Nie, je to gól! Mišiak a jeho veľká príležitosť, lenže Tomáš Milič vyťahol excelentný zákrok lapačkou. Adam Sikora naservíroval na zlatom podnose puk Mišiakovi, ale útočník Nových Zámkov, ktorý nedal v tejto sezóne v extralíge gól, ho nedáva ani teraz. Prešiel k Zellwegerovi. Znova Zellweger. Genter si pýta prihrávku od Bedarda. Wrightu dostáva Shane Wright, horná žrtka. Hú, opäť sme si vydýchli, ale ešte stále sa bráni iba v trojici Bedard. Opäť, ale to práve pripraveným tentoraz po šanci Shane'a Wrighta. Adam Gajana svojim betónom, respektíve nohavicami pravdepodobne. No puk nie je v bránke, darmo sa tam pozerá Adam Gajan. Pomohla mu žrtka. Tak ale to boli naozaj veľmi ťažké sekundy. Teraz však hra troch proti trom. Ísť dopredu, Petrovský. Ešte sme nedotlačili puk a pozor teraz na kanadský break. Bedard, má tam Zellwegera, stále Conor Bedard ešte. Backhandom zakončuje Zellweger, šanci, Gajan chytá. O môj Bože, skvelý Adam Gajan, pozor na ďalšiu strelu od Wrighta. Mešár, jeden proti jednému, Filip Mešár, šanci má tam Petrovského. Škoda, že nedostal presnejšiu prihrávku ešte, ale Šimon Nemec otáča hru. Mešár. Pred bránkou Petrovský, ktorý tečie Petrovského dorážka. Nie je puk v bránke. Chytá Milič.
Obrovská šanca našich na rozhodnutie zápasu. Servác Petrovský ju nevyužil. Tak mohli sme rozhodnúť po Mešárovej prihrávke a Petrovského šanci. Táto dorážka nebola gólová. Aj ten teč výborný, aj dorážka. Škoda toho, ale trpezlivo sme si na to počkali, pretože predtým sme dvakrát radšej vykorčulovali z nášho pásma tu famózny Adam Gajan. Jeden, druhý betón. Vyberte si, chlapci, ktorý. Bedard, príležitosti Bedardová šanca, ale Gajan chytá opäť. Pozor ale na to, aby sme sa ešte zorientovali v našej tretine. Bedard kľúčkuje a napokon dáva gól. To je neuveriteľné, čo teraz predviedol Conor Bedard, ktorý posiela Karadu do semifinále. Umlčal Conor Bedard celé Slovensko jeho majstrovstvom. Najväčšia vo výbere rozhodla. A najmä ako blízko tomu boli. Tu Peter Repčík nevedel, ale samozrejme tam už ten tebe vysoko a tá celá kulisa. Mohol si ten puk podržať, ale nevedel, že za ním nikto nie je, takže ho odpálil, ale Bedard si ho potom zobral naspäť. A preštrikoval sa až pred Adama Gajana a backhandom zasnul puk. Ako s prilepeným pukom na čepeli Conor Bedard rozhoduje štvrťfinálový zápas. No tak Kanada bude hrať v semifinále proti Spojeným štátom americkým. Bude to teda severoamerické derby, nie československé. Obrovská škoda. Iné slovo asi v tejto chvíli naozaj nikomu nepríde na um. Pretože takto blízko zdolaniu Kanady sme nikdy na majstrovstvách sveta neboli.